Vážený pán podpredseda Národnej rady, vážená Národná rada, vážení členovia vlády, dovoľte mi, aby som podľa paragrafu 131 odsek 7 zákona Národnej rady o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky ospravedlnil z dnešnej hodiny otázok neprítomných členov vlády a oznámil ministrov poverených ich zastupovaním. Neprítomní sú títo členovia vlády. Podpredsedníčka vlády je ministerka hospodárstva, zastupuje ju ministerka zdravotníctva pani Zuzana Dolinková. Prítomný nie je minister investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, zastupuje ho ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková. To isté platí aj v prípade ministra školstva, výskumu, vývoja a mládeže, podpredseda vlády, minister životného prostredia, športu. Pekne, vážené pani poslankyne, pani poslanci, dovoľte mi prokurátorný plán. Migračný pakt je súbor legislatívnych iniciatív, ktoré prebehli cez orgány Európskej únie. A ja môžem s takou mierou spokojnosti povedať, že sme boli úplne od samého začiatku rozhodnutí, ako sa k tomuto paktu postavíme, pretože nám nevyhovuje a nie je dobrý. Nie sme jediná krajina, ktorá vo všetkých štádiách prijímania týchto dokumentov argumentovala rôznymi postojmi. A naši zástupcovia vo všetkých orgánoch Európskej únie, kde sa o tomto dokumente rokovalo, sa buď zdržiavali hlasovania, alebo hlasovali proti. Je pravda, že tento dokument alebo tieto legislatívne iniciatívy prinášajú myšlienku určitej miery solidarity medzi členskými štátmi Európskej únie. Ale my odmietame myšlienku povinnej solidarity, pretože podstata celého problému spočíva v tom, že buď príjmeme povinne stanovený počet migrantov, ktorý je určený pre Slovensko, v tomto prípade sa blížime k číslu 300 do jedného roka, alebo za každého takéhoto migranta zaplatíme, nazvime to pokutu, 20 000 eur, čo teda vychádza približne do 6 miliónov eur. Celý proces ešte bude mať dohru na národnoštátnej úrovni a samozrejme, máte právo sa rozhodnúť v parlamente, ako uznáte za vhodné, ale ja budem viesť určite kolegov poslancov za stranu, ktorej som predsedom, aby sme tieto legislatívne iniciatívy na vnútroštátnej úrovni nepodporovali a ani nerealizovali. Dámy a páni, buď sme suverénne štáty, alebo nie sme. Buď sa krajina môže sama rozhodnúť, čo urobí, pokiaľ ide o migráciu, alebo potom to je len diktát, ktorý spôsobuje čím ďalej tým viac škôd na imidži Európskej únie ako takej. Ak sa dnes pozrieme na to, ako je vnímaná Európska únia, všetci oceňujú význam tejto inštitúcie. Mnohí však zdôrazňujú, že problém Európskej únie nie je vo forme a v tom, ako existuje, ale v líderstve, teda v ľuďoch, ktorí dnes určujú politiku Európskej únie. A práve tento pakt, ktorý stanovuje, že buď príjmete nelegálnych migrantov, o ktorých dohromady nič neviete, alebo za nich zaplatíte pokutu 20 000, je jeden z krokov, ktorý zhoršuje imidž Európskej únie v očiach verejnosti, a to nie len teda slovenskej verejnosti, ale aj v zahraničí. Situácia sa výrazne mení a dovoľte mi, aby som možno iba jedným takým skokom tejto témy odskočil, čo sa vlastne dnes deje v Európskej únii. A mali sme o tom zaujímavú diskusiu v rámci Európskej rady, kde sa opäť hovorilo o masívnej podpore pre Ukrajinu, pokiaľ ide o zbranie. Viete, že Ukrajina potrebuje predovšetkým systémy protizdušnej ochrany, potrebuje veľa peňazí. Je to nielen rozhodnutie Európskej únie o 40 miliardách, je to aj rozhodnutie Spojených štátov o 60 miliardách. To sú suverénne rozhodnutia Spojených štátov, ktoré my komentovať nebudeme. Ale zaujímavé je, že kým Európska únia podporuje vojnu na Ukrajine, tak robili prieskum, ktorý ukázal, čo si želajú občania Európskej únie. Občania Európskej únie si principiálne želajú mier, doručenie mieru. A teraz je to obrovský konflikt, že na jednej strane doručujeme na Ukrajinu zbrane, peniaze a sankcie, a pritom ľudia Európskej únie majú na to iný názor. To sa týka aj paktu ohľadne migrácie. Kritika spočíva aj v tom, že kým na iné témy Európska únia venuje obrovské zdroje a obrovskú energiu, tak to, čo považujeme za dôležité, vynechávame. Ako príklad by som uviedol
už spomínaných 40 miliárd eur, ktoré Európska únia schválila na nasledujúce 4 roky pre Ukrajinu a pritom na migráciu išli iba 2 miliardy. Toto bolo predmetom kritiky, že toto sú hlavné témy, ktoré dnes máme a rovnako je veľká kritika aj kvôli tomu, že nevenujeme dostatok pozornosti krajinám, kde migrácia vzniká. Tam musíme ísť, tam musíme pomáhať, jednoducho musíme sa chrániť. Názor vlády Slovenskej republiky, ktoré som predsedom, poznáte. Ja som tento názor už prezentoval aj v minulosti, keď som vetoval pokus o zavedenie povinných kvót pre migrantov. V tomto prípade sa nikto nemôže čudovať, nikto sa nemôže na nás hnevať, ak budeme pokračovať v politike odmietania tohto migračného paktu, pretože je to pakt, ktorý popiera suverenitu jednotlivých členských štátov Európskej únie. Je to pakt, ktorý podľa mňa nič nevyrieši ohľadne migrácie a spôsobuje len a len zhoršenie postavenia Európskej únie ako inštitúcie v očiach občanov. Ďakujem pekne.